Priťahuješ si stále mužov, ktorí sa nechcú viazať? Povedzme si úprimne. Ak stále dostávaš iba omrvinky, možno si ich sama nevedome vyberáš, lebo je to jednoduchšie, známejšie a menej strašidelné, než byť chvíľu sama. Muži, ktorí sa nechcú viazať, ti nepovedia na rovinu, nechcem nič vážne. Oni povedia niečo ako, beriem to s ľahkosťou, alebo uvidíme, kam to povedie. Skutočný problém ale ani nemusí byť v nich. Môže byť v tvojej vnútornej pripravenosti na skutočný vzťah. Opýtaj sa sama seba. Som skutočne, myslím tým skutočne, emocionálne otvorená pre vzťah, alebo sa len vyhýbam osamelosti? Prečo mi stačia iba omrvinky a nie plnohodnotný vzťah? Poznám svoje hranice a dokážem ich jasne komunikovať? Tvoja energia, tvoje hranice a to, čo vyžaruješ, určujú typ mužov, ktorí si ťa vyberú. Chceš sa stať ženou, ktorá sa nebojí povedať nie mužom, ktorí nespĺňajú jej štandardy? Ženou, ktorá jasne vie, čo si zaslúži, priťahuje si mužov, ktorí sú pripravení na reálny vzťah? Si pripravená si ujasniť vo svojej mysli, čo ty vlastne chceš? Presne na tomto pracujem s klientkami. Meníme tvoje myslenie, tvoje vzorce myslenia, presvedčenia a nastavujeme tvoju myseľ na úroveň ženy, ktorá má zdravé hranice, pozná svoju hodnotu a nebojí sa byť sama, ak muž nevie naplniť jej potreby. Ak si pripravená touto ženou byť, som tu pre teba.